Ahojte diváci, vítajte v tomto neskutočnom mikrovlogu, ktorý som vymyslel práve teraz. Videl som na YouTube týpka, ktorý sa volá Božek, no a rozhodol som sa, že idem do ulic a idem proste len tak sám von. Toto je moja izba, toto je moja časť. Mám na Alze košík, v ktorom sú také že veci, ktoré si chcem kúpiť a jedného dňa, keď dosiahnem akože metu tých vecí, budem taký, že Zároveň chcem strašne upgradenúť počítač, lebo tento počítač je akože v obale nosené, ekologický, ale je vlastne zariadenie, ktoré mám už od ešte pred prvým ročníkom, nejakých možno 2 mesiace, 3. Není to už tak upgradenuté, lebo tá technika išla neskutočne dopredu, vznikla AI a kopec týchto vecí, ktoré ten počítač už tak trošku má problém zvládať v tých prémiových programoch, napríklad Photoshop, Illustrator, Premiere a tak ďalej. A keď idem von, tak mám len takéto, ktoré som znovu objavil po nejakom veľmi dlhom čase. Oni sú z Gateu, Palma stále tak maximálne 10 €, ale sú také, že obuté. A to mi pripomína, že som si zabudol powerbanku a nabíjačku na tablet v škole, takže idem po ňu a dúfam, že mi to niekto otvorí. Tak všetci moji susedia a všetci takí nezainteresovaní v tom, prečo sa rozprávam sám so sebou. Ja len dúfam, že ma cez tento vietor aspoň trochu počuť. Každopádne tieto bicykle sú že najlepší vynález v Trnave. Alebo vo všeobecnosti bike sharing je úžasný, lebo mám bicykel, nemám kolobežku, mám bicykel, ktorý je elektrický a není drahý. Chcel som si kúpiť tento cesnakový úzol. 2. V jednote, čo je pri škole. Powerbanku s nabíjačkou úspešne mám. Takže teraz iba akože tak bezcielne kráčam po random uličkách a hľadám nejaký spot. Je to veľmi pekné. Takže už sedím, chcel by som si čítať, ale premýšľam, že by som sa asi zastavil pre bicykel. Išiel na Intrak a ešte na taký cool chill spotík, ktorý máme pri Intraku. Tam sú hlavne lavičky a s operadlom, lebo tu tak trochu nejsú. Aktuálne sa nachádzam na trošku inom spote, ako som pôvodne chcel, lebo ten spot, na ktorý som chcel ísť, je, akože neprekvapuje ma to, tak je trošku frekventovaný a chcel som mať taký chill, že menej akože hluku a menej vnemov okolo seba. Takže setkám tu na nejakom vyhriatom random kameni, ktorý toto vyzerá ako taký spot, kde chodia že ľudia s drogami. Ukážem vám, čo mám v taške. V tejto nádhernej taške, ktorú som dostal od mojej maminky. Čo neviem, čo mi ju dala, alebo len požičala. Tak mám tu slúchatka, ktoré som si kúpil cez zimu, cez skúškové a bol som taký, že je mi zima na uši, tak potrebujem niečo na uši. A toto okrem toho, že mi není zima na uši a nefúka mi do uší a nebodie ma potom uši, tak ešte hrá aj hudbu. To je, že 2 v 1, že spojíme príjemné s užitočným. Potom mám v taške tento cesnakový úzol, ktorý akože není zlý, ale jedol som aj lepší, ale mne strašne mal cesnakový. Takže stále, že euro. Pomoc, keď si stali 50 centov. Alebo stále, že 2 eurá, alebo je fakt, že obrovské. Koľko stáli kedysi? Viem, že toto pečivo je strašne stále drahé, ale nie tak veľa. Potom tam mám stratenú nabíjačku, lebo bol som teda v tej škole. Nabíjačka tam bola, s tým, že pán vrátnik bol taký, že nemôže tam ísť sám, lebo tam je počítač. Je, že OK, tak som tam nemohol ísť sám, takže som tam bol s ním. A pán mi teda otvoril, ja som si nabíjačku zobral. Máte šťastie, že vám to neukradli, ja že no tak neviem, mi kradol toto zrovna. Hlavne som vedel, že to tam bude, lebo som písal spolužiakom a nikto tam po nás už nebol oficiálne. No, ďalej mám trošku potom kefu. Keby náhodou treba akože fixnúť účes. Potom tu mám knižku, ktorá sa volá, že Spúšť. Je to vlastne o tom atentáte na Zámockej. Ešte som nezačal čítať, ale chceme začať čítať. Potom tu mám tento môj zápisník, môj obľúbený, veľmi pekný. Akože na ňom zapísaných veľa strán, lebo stále som taký, že no, že chcem si ho šetriť jedno s druhým, takže je taký prázdnejší, ale ja ho nosím všetko so sebou, keď treba niečo zapísať, zapíšem si to do neho, ale není zapísaných z neho nejak brutálne veľa strán. Je tam podľa mňa akože priestor na vylepšenie. Mám byté hodinky. Neskutočne mi zmrzla noha, To znamená, že sa celkom bojím chodiť, lebo môjmu tatkovi sa stalo, že jemu takto akože strpla, tak sa tomu hovorí, strpla mu noha. No a on vykročil z postele, išiel, neviem ani kam,
a zrazu proste zle stúpil a si zlomil nohu. Ja som si dal celkom dosť toho druhého cesnakového uzla, bol som taký, že láhnem si a na chvíľku si dám taký, že chill. Ubehla hodina, tak trošku akože tá porada je, že od 7 do 10 a tam mám, že niekedy prísť. Takže som taký, že chcel som prísť o 7, nech to mám čím skôr za sebou, nech ich neotrávajú, môžu pokračovať ďalej a ja si tu spokojne budem spinkať celú noc, alebo ja neviem. Well, tak trošku mi to nevyšlo. Ahojte diváci, mám vlastne vybavené podľa mňa, že všetko, teraz už iba mojou úlohou je poriešiť si tasky, ale je, že 22:04. Teraz, akože chcel som ísť dneska behať, nebudem klamať, ale tak trošku asi nepôjdem. Dám si iba, že sačkovú polievku zeleninkovú, pôjdem pekne šlafen, ešte teda spršku samozrejme hodím. Na zajtra ma čaká celkom produktívny deň do práce, lebo mám kopec vecí, čo mám riešiť, lebo tento týždeň som nič nerobil a skrz to, že som akože moc ani nemal čo, takže som nič nerobil, ale kopec vecí potrebujem poriešiť osobne a pripraviť sa, lebo v pondelok idem na výletík. Fez veľká zodpovednosť. Lebo ja tam vlastne budem robiť content a musím kontentovať celý ten výlet, čo sú že storky a jedno reelsko, takže to by som mohol zvládnuť. Ja pevne verím, že to zvládnem. To je akože najmenej a dúfam, že to bude že super. Ja sa teším na to celkom. Takže není to moc dobre vidieť, ale takéto random Tesco košíky tu sú všade. To je úžasné. Že tu čudí človek po ulici a zase iba Tesco košík. Toto je zatiaľ že najviac risky činnosť, ako som kedy robil, ale tým, že sú tu prázdne cesty, si to môžem dovoliť, tak idem teraz idem proti smere, idem teraz na bicykli s kamerou v ruke a keď do niečoho narazím, tak budete toho svedkom a ja len dúfam, že to je počuť, lebo ja nepočujem napríklad.